Daj mi 9 dní a získaš kompletný návod, ako začať ovládať svoje myšlienky a emócie a tým pádom si tvoriť realitu, po ktorej túžiš. Súčasne žijeme v dvoch svetoch. V tom metafyzickom, čiže naše vedomie, a v tom fyzickom. Úplne všetko, čo sa stane dvakrát. Najprv v našej mysli a potom v realite. To, čo sa nám v živote deje, závisí od tohto kolobehu. Čiže na to, aby sme začali žiť zákon príťažlivosti, nám stačí preprogramovať našu myseľ. Brány môjho 9-dňového online transformačného kurzu sú už otvorené. Neboj sa vstúpiť a ja ti ukážem, ako to môže byť jednoduché. Online kurz Super Jam je 9-dňová transformácia a 8 mentálnych cvičení, ktoré hádžeš rovno do praxe. Táto overená, patentovaná metodika ti pomôže prestať byť zaseknutý v živote, naprogramovať tvoju myseľ, aby si sa oslobodil od obmedzujúcich myšlienok, stal sa sám sebe koučom a začal dosahovať úspech v každej oblasti tvojho života. Tak neváhaj a urob aj ty už dnes svoj super jump. Stačí sa mi ozvať a nezabúdaj, že život je 10% z toho, čo sa nám stane, a až 90%, ako na to zareagujeme. Moje meno je Martina Šimová, som Master Intellect Trainer a za 9 dní transformujem životy ľudí k lepšiemu.